Ahojte, vítam vás do nového videa. Nachádzam sa v Geonici a pôjdeme si preskúmať opustenú chatu v Geonici Brezina. Vošiel som dnu. Táto izba je veľmi útulná. Tieto balkóniky sú tiež veľmi útulné, páčia sa mi. Tuto sú kúpeľne. Ospravedlňujem sa za to bujkajúce svetlo, ale som retard a neviem si poriadne nastaviť foťak, takže sorry, odpuste mi. Pardon. Podľa toho, čo vidím a cítim, tak tuto asi prebehol nejaký požiar. Vošiel som do veľkej miestnosti, ktorá slúžila ako jedáleň. Bola to aj reštaurácia pre verejnosť, aj pre ubytovaných hostí. To veľké okno sa mi veľmi páči. Teraz si toho prežila až moc veľa, ale to vôbec nevadí. Hostia mali stadiaľto veľmi pekný výhľad na Geonicu. Tá socialistická architektúra ma veľmi fascinuje. Tu bol krb. Nachádzam sa v nejakej malej chodbičke, ktorá viedla von. Pravdepodobne tu boli poistky. Káble samozrejme, že vytrhané, ako sa u nás na Slovensku patrí. Momentálne som v kuchyni a toto je asi nejaký záchod alebo niečo také. Ale mali tam všade také čierne kachličky, čo sa mi moc nepáči, pretože je to na mňa až moc tmavé. Tu bol asi nejaký sklad jedla alebo niečo také. Aj keď ja si skôr myslím, že tu niečo varili, ale nevadí. A tuto bol vlastne výdajné okienko. Áno, tu to vidíte z druhej strany. Momentálne sa idem pozrieť do súterénu. Sú tu nejaké dvere, tak pozrieme aj túto miestnosť, ktorá sa nachádza za tými dverami. Na kachličkách sú pokreslené všelijaké veci. Práve schádzam dole do druhej časti súterénu. Nechce sa mi ani veriť, že je to tu na takto obhoreté. Musel tu v minulosti vypuknúť nejaký požiar. Tuto som sa najviac vyľakal, tu na ma vystrašila mačka. Čo ti ďube? Idem sa pozrieť na druhé poschodie. Chodba je v dezolátnom stave. Len tak BTV sprchy boli spoločné. Neviem, mne to príde malé, ale niečo také sme mali aj v Tabore. Tento výhľad na Geonicu sa mi veľmi páči. Na povalu by som sa chcel ísť pozrieť, ale troška schody chýbajú. Mne príde, že to je troška schválne, že tam niekto odobral schody, aby tam nikto nechodil. Toto sú tie malé útulné izbičky. Neviem, mne sa to páči. Pohľad z vrchu na jedáleň. Znova vytrhané káble. Túto chodbu, ktorá je vlastne taká druhá časť tej prvej chodby, tak tu sú tiež izby, ale toto si len tak zrýchlene prejdeme, pretože tu nie je nič zaujímavé, len rozbité izby. Tu má niekto nachystané skrine na odvoz. Ak si aj ty našiel nejaké opustené miesto alebo budovu, tak neváhaj a napíš do komentárov. Takéto urbex videa sa len tak nevidia, tak nezabudni dať odber. Ahoj, vidíme sa na budúce.